Volám sa Angelika Bandíková, som zo Strednej obchodnej akadémie. Druhý ročník, druhá BO, znamenie je vodnár, obľúbená farba modrá. Volám sa Dominika Trstinská, chodím na strednú odbornú školu, odbor obchodná akadémia. Budem tu pracovať ako manažér obchodu. Budem moderátorka, redaktorka, takže viac práca uvidíme na kamere. Myslím, že to je celkom zaujímavé a môžem využiť svoju kreativitu. A možno budeme pokračovať ďalej aj na vysokej škole v tomto odbore manažer. Moje záľuby? Tanec, hlavne folklór, spev, kamaráti, internet. Rada mám šport, väčšinou korčuľovanie, aerobik a rada si prečítam nejakú dobrú knižku. Ja sa volám Andrea Špringelová, som zo Spojenej školy v Tvrdokšíne, odbor obchodná akadémia. Do tohto projektu som sa prihlásila na podklade vlastne, že ma oslovila aj naša pani profesorka. Pracujem v školskom časopise ako šéfredaktorka, táto práca ma naozaj baví. V budúcnosti by som chcela pokračovať v odbore reklama a marketing. Volám sa Michal Kvak, chodím na strednú spojenú školu Tvrdošín, odbor elektrotechnika a v tomto týme budem zastupovať kameramana a strih videa a vybral som si to preto, lebo ma bavia počítače a technické veci. Volám sa Dominika Kováčiková, som z Nižnej. Mojím znamením som kozorožec, čiže som riadne tvrdohlava. V našom týme budem zastávať funkciu moderátorky. Ja neviem, strašne rada spím, zbožňujem brinzové halušky. Volám sa Lukáš Drgan, navštevujem spolnú školu v Tvrdošíne, odbor TIS, druhý ročník. V tejto skupine budem zastávať svoju funkciu ako kameraman a strihač videa. Dobrý deň, volám sa Adam Mikulášik, chodím na spojenú školu Tvrdošín. Mojou záľubou je tancovanie, spev a všetko, čo súvisí s folklórom. V tomto programe budem zastávať úlohu moderátora, redaktora, kameramana a strihača videa.